Boj o nadvládu nad čiernym kontinentom. Kto získa zákazku, získa aj rešpekt. Sa začína. Zničte ich všetky. Steven Seagal. Čo odo mňa chcete? Získajte. Ako by sa stalo? A Mike Tyson. Fred! V najakčnejšom súboji. Vojna medzi severom a juhom je nevyhnutná. Obchodník z Číny. V nedeľu o 20:25 na Pluske.